Jediný Boh a zmysel života. Predstavte si rad ťažkých kameňov, ktoré sa o seba opierajú. Ak sa každý kameň opiera o ten za ním a ten za ním sa tiež opiera o ďalší, všetky kamene spadnú. Aby zostali stáť, na konci musí byť niečo, čo sa o nič neopiera. Niečo dostatočne silné na to, aby všetko udržalo. Niečo, čo stojí samo o sebe a nezávisí od ničoho iného. Všetko vo vesmíre je ako tie kamene. Tak ako sa každý kameň opiera o iné kamene. Aby zostal stáť, všetko vo vesmíre potrebuje mnoho iných vecí len na to, aby existovalo. Vy závisíte od vzduchu, vody a jedla. Jedlo závisí od zeme, dažďa a slnka. Slnko závisí od fyzikálnych zákonov. Kamkoľvek sa pozriete, jedna vec závisí od niekoľkých iných vecí. Veda tieto súvislosti opisuje veľmi dobre. Hovorí nám, ako jedna vec závisí od druhej. Ale nevysvetľuje, prečo celý ten rad kameňov vôbec stojí. Neodpovedá na otázku, čo je dostatočne silné na to, aby všetko udržalo. Aby sme to pochopili, musíme sa pozrieť za reťaz závislých vecí. Musí existovať bytosť, ktorá všetko udržiava, ale sama sa neopiera o nič a od ničoho nezávisí. Túto bytosť, ktorá udržiava všetky veci, ale sama nie je ničím držaná, nazývame Všemohúci Boh. Zmysel života, Všemohúci Boh nás teda stvoril, rovnako ako všetko okolo nás. Keď sa rozhliadneme okolo seba, vidíme, že všetko má jasný účel.